No všetky nezoberieme. Tak vyberte si, no to sa nedá. Ja viete čo, to začiatko, ale nie za tými, čo sme mali bôdovi, tie druhé, ja som za tými plakala, ale za všetkými. To som aj ja plakala. Ja som sa tak citovo na to navezovala. A teraz toto je Fenka. Ktorá? Táto malička. Tento drobec. To človeka bolí, hej. A my sme ešte chodili zisťovať, že ako sa majú, tento a či, peknú, či sa o nich starajú dobre. Dobre, že 3 roky sa ešte nezisťovali, že čo je s tými. Ale tento je zase taký akčný. Tento je taký akčný, mi pripadá, vieš? Taký nosné dierky. No, pekné okrúhle, vieš? Z druhého vrhu, z tretieho, išiel psík do Helsing. No, pas musia tomu urobiť, áno. Išla zobrať jedna Maďarka, až do Helsinki. Musím mi povedať, ešte aj pas mu pre neho. Tak dneska už musíte. No len, tam berú len ako troj, troj, štvormesačne. Aj v Dánsku, ako krik. Hej. V Dánsku. Ale Boston navravím. Ale viem. Ten, čo hladkáš, ten je pekný. Ten. No, taký to má. Ale tie žihané sú pekné. Aj tento je krásny, no. Až chceš psíkov, tak jeden alebo druhý. Toto je Fenka, tá malinká. Nie? To je Fenka, táto malinká. Asi, hej. Moja. To má pekné uško. Joj, ale ako sa chce ľúbiť, pozri sa. No. Ako sa jej to páči, no. A toto je čo, toto je pes, tiež? Iba ona je Fenka. Toto je Fenka, jedna. Čiže oni sú len štyri? No a ten piatý je ešte, hej, toto malinké, také slabé. Prikrmujeme, ono už skúšame všetko možné, ale vidíme. A ty tomu hlasu nepustia, že? Tak nedá sa, všetky sa nedá vždy. To je jasné. Ako má osud určené. No, my robíme maximum preto, aby... Všetko preto. No jasné, však to je, viacej sa nedá spraviť ako všetko. Čiže táto, čo ukazoval vám, tak mala, to bola Fenka. Cíka, bielý. Cíka, bielý, malinký. A bolo vidieť, že